Dievčence a šuhajkovia, vítam vás od Cišenkvice pri sledovaní nového dielu podcastu Nádušok. Prefičal práve okolo nás vlak, ktorý ide asi až do Košíc, lebo sme na hlavnej trati Bratislava-Košice. My sme túto obec videli už z viacerých perspektív, boli sme tu v niekoľkých vinárstvách. A vedzte aj to, že keby mali Modrania v minulosti trošku viac odvahy, tak by táto železničná trať viedla práve cez Modru a nie cez Šenkvice. Ale to zase by tu nestálo. Vinárstvo, ktoré si ideme teraz pozrieť, volá sa Carpate Diem. Poďte s nami. Nadúšok s Petkom. No a sotva 200 metrov od železničnej stanice sa nachádza táto veľmi zaujímavá historická budova. Má zo pár desiatok rokov, ale určite sa o nej budeme rozprávať a v nej sídli Carpate Diem. Ahoj. Ahoj, vítaj v Šenkviciach. Ďakujem. No, sme tu v tejto krásnej budove. Povedz nám niečo o nej. Áno, je to budova, ktorá teda má svoju históriu. Bola postavená v roku 1939 a navrhoval ju pán architekt profesor Emil Beluš. A my sme sa k tejto budove dostali asi zhruba pred 5 rokmi a postupne sa snažíme túto budovu obnoviť a nejakým spôsobom zachovať a vlastne prevádzkovať to naše rodinné vinárstvo. Ale vy robíte vinárstvo trošku dlhšie, kde ste boli predtým? Áno, predtým sme boli v menších priestoroch, ktoré bolo naozaj také malé rodinné, ale vzhľadom na kapacity a nutnosť rozširovania sa nám toto podarilo a teda už teda tuto pôsobíme dlhšiu dobu, od roku 2015. Sme na veľkorodinu? Z malorodiny? Nie. Myslím, že nie na veľkú rodinu, ale na takú asi rodinu, ktorá to dokáže celé ustrážiť. Som rád, že nás tu čaká, že sme sa dohodli, teda ja tento priestor už poznám, ale mnohí ľudia tu určite ešte neboli, to je naozaj čerstvá firma, dá sa povedať. Ano. Aj keď ty máš tie vinárske veci už za sebou iné, aj v inej firme, ale k tomu sa dostaneme. A vidím, že si prichystal také privítacie vínko nejaké. Áno, prichystal. Čo si zvolil? Naše bublinky, frizanté sítené, je to muškat moravský, suchý, ktorý pochádza z Modry, z našej najväčšej mladej výsadby, tak dovol, aby som ti nalial, aby sme prechutnali. Prečo ste zvolili muškat moravský na mladú výsadbu? Mali sme filozofiu, alebo respektíve máme filozofiu, že v prvej etape vinohradníctva a vinárstva chceme vysádzať novošľachtence a potom následne v ďalšom období chceme vysádzať klasické odrody, ako sú Veltliny, Vlašaky a Rieslingy rínske. No ale muškat moravský, pokiaľ ma pamäť neklame, nie je úplne taký, že novošľachtenec? Nie, ale teda veľmi dôležitú úlohu hrá aj poloha, lokalita a odporúčania ľudí, ktorí v tej lokalite, kde je vysadený muškát, v minulosti vieme, že bol vysadený Iršaj Oliver, tak sme hľadali obdobnú odrodu, ktorá by tam bola vhodná. A prečo ste nesiahli potom Iršaj napríklad? To je veľmi populárne medzi ľuďmi, podľa mňa, také mladé vína, že ten Iršaj, viem, že prvý zmizne z vinárstva, keď ho naflašujú ľudia. Áno, chceli sme proste muškát moravský, za mňa to bola táto voľba a teda preto sme šli do muškátu. Príde ti zaujímavejšie tá odroda, ako Iršaj? Áno. Má väčší rozmer, alebo kvôli čomu? To ma zaujíma celkom, lebo naozaj tam sú také maličké nuancy v tomto. Je to z pohľadu môjho pestovateľského a hlavne chuťového profilu v tom období, kedy sme sa rozhodovali o druhu a charaktere výsadby a výbere odrôd, sa nám viacej páčil muškat moravský. Táto poloha, už teraz vieme povedať, že je typická tým, že nám produkuje vína s vysokou pikantnou kyselinou a preto aj tento muškat moravský má zbytkové množstvo kyselín zhruba na úrovni 7,5, čiže na muškat dosť značné a veľké, no ale pritom je to suché víno. Áno, musím ťa pochváliť, že naozaj som zvyknutý od mnohých vinárov, že to frizanté tvrdia, že si vyžaduje trošku cukru dodaného a tu je ten cukor tak nízky, je to naozaj v úrovni suché, je to víno je fakt, ak si hovorí, že pikantná kyselina, fakt to tam cítim, je to pekné, pikantné, zaujímavé. A tie bublinky takýchto odrodám svedčia, podľa mňa, že to fakt ešte podporia tú pikantnosť, tú sviežosť, ten esprit toho muškátu.
Robíte na bublinky aj iné odrody? Áno, robíme na bublinke ešte jednu odrodu. Novošľachtenec na rúžovo nitriu. Prečo? Aby sme boli iní. Preto, aby sme ukázali, že zo slovenských novošľachtencov, z tých modrých odrod sa dajú robiť krásne rúžové vína. Teda sme sa rozhodli z jednej odrody, konkrétne z nitrie. V minulosti sme robili aj z hronu, rúžové bublinky, ale teda tej nitry to naozaj svedčí. Skúšali ste z neho aj tiché víno, ako rose? Áno, tiché. A čo je zaujímavejšie podľa teba z tej nitrie? Zaujímavejšie podľa môjho názoru z tej polohy, ktorú máme my, tiché rose. Tiché rose. A napriek tomu máte bublinky teraz? Skúšali sme. My sa zoznamujeme aj s polohou, s lokalitou toho miesta, kde dopestovávame hrozno. A snažíme sa nájsť, čo bude to najvhodnejšie a podľa toho budeme ďalej pokračovať. A ešte ma zaujíma, keď si hovoril o tých novošľachtencoch, tá nitria je fakt veľmi akože málo rozšírená odroda. Áno. Máš aj prehľad, že koľko percent napríklad na Slovensku? Neviem. To bude také, že určite hlboko pod 1%. Áno, a obdobne niečo je aj hron. Aj hron. Takže je pre nás aj cťou to, že tieto dve naše výsadby slúžia aj ako ďalší genetický materiál na ďalšie šľachtenie. A ešte jedna otázka k tomu, že čo vás to napadlo práve nitriu a hron na tú polohu, keď si hovorí, že predtým ste sa inšpirovali, aké tam boli vysadené odrody a teraz? No, nachádzame sa v Šenkviciach. Robili ste prieskum? Robili sme analýzu pôdy, samozrejme, a sme sa radili s odborníkom, s Tiborom Rumanom, čo je vhodné na danú lokalitu. Ale teda, ako som povedal, úvodom sme chceli ísť do slovenských novošľachtencov, lebo sa nachádzame aj v Šenkviciach a v Šenkviciach sa nachádzala výskumno-šľachtiteľská stanica, tak chceli sme ísť aj touto formou. Zaujímavé. Fungujú na to ľudia? Teda, ako myslím teraz zákazníkov, z mojej strany, keby som mal za seba hovoriť ako fanúšika, tak mňa to vždy láka niečo nové ochutnať. Nitria, hron, to fakt málo, keď sa človek takým vínam dostane. Či bol za tým aj taký trošku pozadí úmysel, že mať niečo také extra, čo iní nemajú? Áno, snažíme sa s niečím vždycky prísť novým, inovatívnym a aj toto je jeden z tých prístupov. Hej. A reagujú na to ľudia, že áno, ľudia sa začínajú zaujímať, začínajú nás objavovať a to je vlastne cesta k tej dlhej ceste vo vinohradníctve, aby nás poznali. Takže máš to naplánované na niekoľko rokov dopredu, áno? Áno, máme to rozplánované a dúfam, že sa to teda podarí naplniť, ten plán. Držím palce. Máte tu veľmi pekný tento priestor, kde sme teraz vkročili, vínotéku, predajňu v podstate, kde fungujete. Áno. Čiže toto je prvé zoznamovacie miesto, keď človek k vám vstúpi poza tú historickú fasádu, zrazu moderné priestory vnútri. Mňa by zaujímalo, ako to vyzerá vzadu. Prevedieš nás, prosím ťa? Nech sa páči, poďme pozrieť. Poďme na to. Na dúšok s Petkom. Sme tu v tejto obrovskej hale a sa tu ozýva ten zvuk. Krásny hal, taký dozvuk. To by sa potešil nejaký hudobný režisér, že tu by chcel natáčať nejaké zbory, aby to pekne znelo, tak majestátne. Ale my sme tu kvôli vínu dnes a vidím, že teda máte tu zo pár nerezov. Akú máte vlastne produkciu? Na čo to je stávané toto? Pardon, som skoro ventil otvoril. Víš to, nie? Môžeme. Teraz je to vypnuté. A v podstate my sme stávaní zatiaľ na našu produkciu z našich vinohradov. Obrábame ich v tejto chvíli zhruba 6,5 hektára, čiže tá kapacita je niekde na úrovni 40 000 litrov vína. 6,5 hektára vinohradu. Hovoríš, že obrábame, to znamená, že ty chodíš? Áno, a ja chodím. Áno, ja chodím do vinohradu. Máš vodičák na traktore? Áno, mám vodičák. Áno, samozrejme. A pracujem tiež, pokiaľ mi to čas dovolí, vo vinohrade. Je to pre mňa relax. A my teraz priznáme, že natáčame v chladnom období, takom tom, že sa ešte len začína vegetácia rozbiehať. Čiže chodíš aj tak, že striháš vinohrad? Samozrejme, áno, chodíme strihať a napríklad aj chodím voziť brigádnikov do vinohradu alebo z vinohradu na práce, ktoré potrebujeme urobiť. Super. Sa vieš všetko chytiť, áno? Dovolím si tvrdiť, že áno. Fľašky si sa chytil? Áno, tak dovolte, aby som nalial. No, čo si teraz pripravil? Akú vzorku? Pripravil som si Tramín červený, ročník 2020, opäť suché víno. Takisto je to z tej našej poslednej najväčšej výsadby z Modry, z Hlín, takže nech sa páči. Keď sme spolu boli na festivale Víno pod hviezdami, tak tam sme toto isté víno pili? Áno.
Áno, toto je to isté víno. Som zvedavý, kam sa pohlo. Ja som ho odtedy nemal, ale to je nejakých, tak pár mesiacov ubehlo. Áno, skús. Na zdravie. Na zdravie. Aromatika nádherná, typický tramín. Medová, kvetiny. Med. Korenistosť. Tá korenistosť, presne, veľmi pekná. To je práve to, že v tej lokalite nám bolo odporúčané, že v minulosti bola aj časť tramínov vysadených, je tam ťažká ilovitá pôda, tak sme boli presvedčení, že by to mohla byť tá vhodná voľba a teda ukazuje sa, že asi aj to bolo tak. Zase u mňa veľké sympatie, že to vínko je suché, že netreba si pomáhať s cukrom, ale tá extraktivita toho vína tam je, napriek tomu, že nemá zvyškový cukor a možno pre nejakú mainstreamovú časť ľudí, čo pijú víno, až taká úplne ľúbivá, že možno tam očakávajú troška. Áno. A aký máte vy z tých vlastne skúsenosti, že keď ľudia degustujú to víno, že pýtajú si také sladšie vína, alebo očakávajú to? Ľudia to očakávajú, ale náš cieľ je produkovať hlavne teda suché vína, lebo tie vína sa dokážu odhaliť a ukážu svoju krásu, ale samozrejme produkujeme aj z časti polosuché, polosladké vína. Keby som to možno mohol rozdeliť, tak 85% sú suché vína a ten zostatok je ako doplnok polosuchých a suchých, teda sladkých vín. Veľmi pekné, šťavnaté, mne sa to veľmi páči, toto víno. Spomínal si tie vinohrady, ja sa k tomu chcem vrátiť. Ja som si čítal na vašom webe, že vy presne mi to zadefinuj, prosím ťa, že venujete sa tým vinohradom, nie je to ešte bio, ale je to prechod nejaký, ako sa to presne volá? Je to obdobie konverzie. Konverzia. Tak, aby sme mohli naozaj na tú flašku zodpovedne a v zmysle legislatívy dať značku bio, potrebujeme prejsť určitým obdobím, kde nás kontroluje inšpekčný orgán a potom následne po tejto kontrole, zvyčajne to býva 3 roky, môže byť pridelená táto značka. Ale to neznamená, že teda keď budeme mať skontrolované hrozno vinice, akým spôsobom vyrábame surovinu, ešte potom musí dojsť k konverzii alebo k certifikácii samotnej výroby na bio. Čiže to máme pred sebou a toto je jeden z našich cieľov vinárstva byť v tomto segmente, alebo toto je náš pohľad na vec a samozrejme minimalizácia aj v samotnej výrobe používania chemických prípravkov. Ale toto hovorí každý vinár, s ktorým sa stretnem, že nikto nechce používať chémiu, nikto nechce čo najmenej stabilizátorov, čo najmenej síry, čo najmenej toho. A my to chceme aj deklarovať. Aj to deklarujeme, čiže nielen o tom rozprávame a že chceme, ale dávame našim konzumentom tú informáciu, aké množstva napríklad v tomto prípade histamínu sa nachádzajú vo víne, ale teda nekončíme len histamínom, lebo je to jeden z možných stanoviteľných biogénnych amínov vo víne, ich je viacej. To ešte raz povedz, alebo skús to lajkom vysvetliť, čo je biogénny amín. Biogénny amín je to amín, ktorý vzniká vo víne hlavne teda počas fermentácie a má na to vplyv viacero faktorov od kvality hrozna, spôsobu spracovania, dĺžky spracovania času. A prepáč, a to je tá látka, ktorá spôsobuje vlastne histaminikom problémy, alebo ľuďom, ktorí sú na to citliví, môže spôsobovať, hej. Je to komplexný problém, je to trošku zložitejšie na takéto rýchle vysvetlenie, ale nie je to len jedna látka. U nás vo vinárstve sa hovorí o biogénnych amínoch len o histamíne, ale Medzinárodná federácia OIV hovorí, že vo vínach dokážeme stanovovať aj iné ďalšie biogénne amíny a nám sa podarilo zo zahraničia teda dostať certifikáty na vína, na 3 vína, kde nám nedokázali stanoviť ani tieto iné biogénne amíny. A to môže mať vplyv na toho konzumenta pri teda tom, keď má problémy zdravotné či už s histaminovou intoleranciou alebo metabolickými problémami. Veľmi zložito, podľa mňa, je to také ťažká debata toto. Veľmi ťažká debata. To je naozaj na počúvanie s porozumením. Áno. Fungujú na to ľudia? Alebo teda viem, že je to váš taký trademark, alebo taká značka, že my máme nízkohistaminové vína. Myslíš, že to priláka ľudí? Ľudia sa o to zaujímajú, lebo stále väčšia skupina ľudí má tento zdravotný problém a čo máme spätnú reakciu je veľmi dobrú, že keď skúsili víno alebo degustovali ho a v primeranej miere ho požili, nemali problémy, ako predošlým nejakým spôsobom vína, kde to nebolo napríklad deklarované, kde to nebolo stanovené. Zaujímavé. Ešte ma zaujíma ekonomický aspekt tohoto, že keď to musíte dávať
do zahraničných laboratórií, alebo aj u nás si to dávať otestovať, versus objem výroby, ktorý robíte, má to zmysel, aby tie vína boli konkurencieschopné, že či to nejak zásadne navýši cenu toho produktu a vašich nákladov? Navyšuje to značne, lebo nie je to lacná tá analýza ako taká, ale my to robíme v prvom rade pre seba. My chceme vedieť, čo vo víne máme, lebo vieme, čo nám vstupuje do vína, aká súrovina, lebo tu si vlastne vieme odmanéžovať vo vinohrade a chceme vedieť v tom procese toho kvásenia, toho spracovania, tej finalizácie, čo ponúkame ako produkt a to je to dôležité. Chceme garantovať tú kvalitu a keď vám aj iní vinári deklarujú, že naozaj je to víno s nízkym obsahom histamínu, už máte hneď prvú dobrú informáciu, že ten proces bol nejakým spôsobom kvásenia, fermentácia, tej finalizácie je dobrý, minimálne dobrý. Zaujímavé. Áno. Ty si mi hovoril, že ešte by sme mohli ochutnať nejakú vzorečku, aj, ktorá sa práve len chystá na fľašovanie, že či ti môžeme odobriť, že či je to v poriadku? Áno, teraz... Ja si vyprázdnim pohár, no? Sme mali naliaté z nášho pohľadu vinárskeho takého juniora, alebo teda z vinohradu, ktorý má pár rokov, ale teraz by som ti nalial víno z vinohradu, ktorý naopak je o mnoho starší. Bol vysadený v roku 1975. Je to veltlínske zelené zo Šenkvic, takže dovolil, aby som ti to je náš rovesník ten. Áno, hej. Takmer. Čiže už má niečo za sebou. Pokiaľ viem, tak v optimálnom veku akurát, nie? Áno. Že presne, že na vinič. Áno, a môžeme porovnať ten rozdiel, tú štruktúru toho vína. Veľmi rád. S týmto. Sa páči. Nabrať? Skús sám. Neboj sa. Dobre. Veľmi light. Áno. To by on neušlo moc. Takže, veltlínske zelené zo Šenkvíc, z časti, ktorú my vinári, alebo lokalita, ktorá sa nazýva Krče. Pre nás je to veľmi významné, lebo je to jedna z tých pôvodných odrôd a my máme o to bližšie aj k tomu honu, kde je to dopestované, lebo je to parcela, ktorá v minulosti patrila mojim predkom a nám sa podarilo opätovne dostať k tejto parcele, k tejto výsadbe a máme vlastne... Tu máš srdcovú stopu tam, rodinu naozaj. Presne tak, takže toto je víno, ktoré... Čiže toto je 21 ročník, ktoré pripravené ide do fľaš. Ide do fľaš, ale toto víno ešte nebolo vôbec filtrované. Je len načírené na bentonite, čiže v blízkej dobe bude filtrácia a následné fľašovanie. Veľmi pekné, svieže, také naozaj extraktívne víno. Ja mám rád u Veltlínu, keď práve ešte sa mu nechá čas aj vo fľaši ešte na to, aby nazrel. Na to nazretie a vtedy, keď tam tie korenisté tóny vylezú, vtedy to začína byť pre mňa, ale ten materiál je perfektný, už teraz to cítim, že toto víno bude mať na čom zrieť. Áno, my ako nováčikovia v tejto oblasti z hľadiska spracovania sa tiež učíme aj Veltlín spracovávať a z tohoto Veltlínu máme v podstate z tejto lokality 4 druhy vína, ktoré sme každé robili iným spôsobom a podľa toho, ktoré sa nám bude páčiť, potom následné roky budeme postupovať a spracovávať. Takže v tejto firme sa veľmi experimentuje a skúšate, veľmi cestami sa vydať. Hej. Všimol som si tuto v druhej časti tejto obrovskej haly, že máte aj súdy. Ako to voláte? Vlastne máte to nejak oddelené, že keďže máte tie herezie aj súdy, momentálne ešte, kým budujete v jednej miestnosti, že má toto nejaký názov? No má to ako názov. Si to vy ako si to pracovne nazývate? Ako výrobná časť, hej. Výrobná časť. Ale do budúcna je to plánované, že tu, kde sa práve nachádzame, bude čisto len teda víno dozrievať a kvasiť v nerezových nádobách a potom pre samostatné miesta sa bude robiť pre drevené súdy. A prevedieš nás, teda ukážeš nám aj tú drevenú časť, kde sú tie súdy, aby ľudia teda videli a počuli, že aj červené vína robíte nejaké? Áno, nech sa páči. Okay. Poď. Na dúšok s Petkom. Ďakujem, že si ma vyslyšal a že sme si mohli pozrieť tieto moje obľúbené drevené súdy. Barikové u vás v tomto prípade, áno? Áno. Vidím tu na tých súdoch mená. Čo to znamená?
Ja som zabásnil mená. Čo to znamená? Čo to znamená? No tak sme naozaj rodinné vinárstvo a teda gro veci tu v pivnici robím ja a teda veľakrát som tu sám a tie mená, každý ten člen mojej najbližšej rodiny má svoj súd, má napísané meno a naozaj teda mi ich veľmi často to pripomína, keď na nich pozriem aj na tie súdy. Máš ich stále pri sebe? Mám ich stále pri sebe. Čo hovoríš na súd Peter 1? To je tvoj? Áno, to je môj prvý súd. Uvidíme, aké víno z neho bude do budúcna. Hej. V súčasnosti je tam Hron ročníka 21. Takže... A prvýkrát je ten? To je nový súd? Áno, teraz je to nový súd. To sú všetko nové súdy. A vidíš, že ste vsadili podľa toho, jak pozerám na tie súdy, na jednu značku. Áno, je to jedna značka. To ste si akým spôsobom overovali? Skúšali ste odporúčania? A teda vzhľadom na to, že máme mladú výsadbu modrých odrôd, a to je teda Nitria Hron, skúšame teda, ktoré súdy budú svedčať týmto odrodám. A tu vo fľaške je ten Hron jeden a ten bol ako vypálený? Ten bol vypálený... Teda nebol vypálený na pálenku? Áno, nebol vypálený, ale teda bol v súde Medium Plus. Čo je zaujímavé, že ročník 2020, ktorý máme naflašovaný, bol pre nás veľmi náročný z hľadiska červeného vína, lebo hrozno nebolo až tak úplne ideálne vhodné na prípravu červených vín, ale teda predsa sme sa o to pokúsili, no a skúsim ti naliať a odegustuj. A čo staršie ročníky, kde sú? Nie sú. Boli ste smední? Boli sme smední. Alebo fanúšikovia vášho vinárstva boli smední? Áno. Čo skôr. To je zaujímavé, že fakt takto sa vám to červené víno pohlo, ktoré by malo ešte asi zrieť aj vo fľaškách a že už ho nie je. A robíte si zásoby do archívu? Snaha bola robiť zásoby, ale bohužiaľ sme absolútne aj v tomto segmente vypredaní. Čiže nedokážeme ani sami porovnať. Prepáč, ako sa dokáže vypredať archív, ktorý máš doma súkromný? Či to nemáte to také, že súkromné archív? Není to súkromný archív, je to archív náš celej rodiny, a tá rodina je súčasťou tejto firmy, čiže ľudia, ktorí za nami prídu a povedia, že víno im chutilo a máme tú fľašu, tak im ju ešte ponúkneme. Zaujímavé, lebo ja sa práve stretávam s ľuďmi, ktorí si toto hovorili aj, že keby som si odkladal pred tými 15-10 rokmi tie vína. A to je možno tá skúsenosť, ktorá nás čaká, že my to isté povieme za 10-15 rokov. OK, jasné, každý má svoju cestu a keď si to takto, určite keď to víno padlo na užitok a potešilo rodinu, tak malo to svoje miesto, svoj čas a ochutnáme tento Hron. Je to víno ešte, ktoré myslíš si, že by mohlo nazrieť, alebo myslím si, že nie. Myslím si, že nie. Jednoduchší skôr typ, áno? Je to veľmi jednoduchý typ červeného vína, práve už aj ten ročník 2020 napovedá na červené vína, že nebol ideálny, vhodný, ale teda predsa sme sa snažili s ním pracovať a toto je ten produkt. Je to víno, ktoré, aj tu sme sa snažili aj u červených vín zabezpečiť to, aby množstvo histamínu bolo pod detekovateľnú hranicu a sa nám to podarilo aj v týchto červených vínach, čo je o mnoho náročnejšie ako u bielých vínach, lebo ten proces kvasenia prebieha na armute. Súhlasím, veľmi taký ovocný štýl, je tam cítiť, že to nie je úplne mohutné telo, sú také stredné, nižší alkohol trošku, koľko to môžeme, tak 12,5 asi, 11. 11? To malo 11? Áno. Tak to pôsobí výrazne mohutnejšie. Áno, je to 11 alkohol. To by som nepovedal. Ale pekné, akože víno také, že človek nečaká, alebo nemá chuť si otvoriť niečo veľké a hrať sa s karafou, k jedlu otvorí si vínko, hneď si môže naliať a dať si. Toto je ten typ vína. Mne sa páči, že to priznávaš, že sám hovorí, že... Nemôžem robiť šampióna dostihov, keď na to ten koník nemá. Toto je ten istý prípad. Ale to víno nemá koníka zatiaľ, takže... Áno, nemá koníka. Je ten štýl ovocnosti, ako si ho povedal. A jemne je teda podfarbená vôňa aj chuť tým súdom. Ale naozaj veľmi príjemná ovocnosť. Ja úprimne sa priznám, že Hron je fakt odroda, ktorý sa dostane výnimočne, tým, že nie je rozšírená a mali ste už v tých minulých ročníkoch, alebo aj 21, čo vám zrie, že myslíte si, že to bude mať väčší rozmer, alebo že... 21 si myslím, že bude exkluzívna. Aj v našej karpatskej oblasti. Tam sme dosahovali cukornatosť 25,5 zhruba plus minus, čiže tam očakávame naozaj úplne iný štýl a charakter vína, či už vo voni, v chuti, v prejave
ako je toto víno. Ja mám pre teba návrh. Áno. Súčasťou každého podcastu je taká krátka debata a predegustovanie vín od iných producentov slovenských. Trúfa si na také niečo? Trúfam. Teším sa. No, super. Teším sa. Tak sa presuňme do inej miestnosti a predegustujem si nejaké pekné slovenské vínka. Poďme. Slepá degustácia. A je tu slepá degustácia, obľúbená časť nášho podcastu. Peter, pribudol nám nová tvár, zarastená. Kto to je? Predstav nám tohto človeka, prosím ťa. Je to švagor Daniel, ktorý vlastne Ahoj. je dennodennou súčasťou našej firmy a nášho vinárstva. Prečo prišiel tak neskoro? Neviem, niekde sa tu motal a Motal si sa? teraz. Motal som sa. A ty si mi tak priznal trošku, že nemáš úplne rád kameru. Je to pravda, je to pre mňa taká prvá premiéra. Premiéru máš? Premiéru. V našom podcaste? Tak. Wow, tak to ti len prvú vzorku hneď. Máme tu 3 vína, môžeme o nich voľne podebatovať. Dobrovoľne priznáme, že to nie sú páni vína od vás. Takže ochutnajte, pochválte, keď budete cítiť, že to vínko stojí za pochválu, keď budete cítiť, že niečo nie je v poriadku, poďte do kolegov. Začína sa slepá degustácia. Nemáme oči zaslepené, takže vidíme, že je to víno biele a naozaj čokoľvek máte chuť povedať. Ja navrhujem, že tým, že Dano tu nebol s nami doteraz, my sme veľa rozprávali, že by mohol začať. Čo ty na to, Peter? Tak neviem, keď si trúfa. No, ja myslím, že už po prvom nádychu si netrúfam. Ale je úprimný. Priznám sa, že výroba vína je vlastne domenou Petra. Ja sa venujem viac menej firme ako takej a logistike. A som teda rád, že som tu a idem si to vyskúšať. Ale teraz... Ale predpokladám, že tie vínka samozrejme degustuješ, piješ. Áno, určite áno. Tak niečo by si tomu mohol povedať, no. No jediné, čo som zatiaľ vycítil, je, že tam je zbytkový cukor. Taký jemnúčký. Ja by som Opravte ma. Ja by som v kategórii suchého vína určite. Ja to isté. Za mňa by to malo ísť niekde nie tým úplne aromatickým odvodám. Nearomatická, no, čiže nie je úplne vaša parketa, čo sme si doteraz chutnali. Myslím si, že je to 20-ka ročník, nebude to podľa môjho názoru staršie víno. Kto chce, môže si trúfnuť aj odhadnúť odrodu, ale nie je to povinnosť. Áno, ja by som to kategorizoval keby som ako v tejto chvíli mal na tú odrodu nejako sa snažiť odhadnúť, tak za mňa Veltlín by to mohlo byť. Si mi to zobral z úst. Ja tam cítim jemné také zelené jablčko. Cítim tam trochu aj toho lipového kvietku charakteristického. Príjemná aromatika, zladené víno vo vôni, v chuti, v štruktúre, pekná dochuť, krásna kyselina, doznievajúca, veľmi pekné suché víno. Ja tiež súhlasím, že veľmi slušná vzorka taká, že keby sme boli na súťaži, ja by som rozmýšľal, že či už akože je to na zlato, je to na takej, to je veľmi slušné víno. No, ťažko povedať na zlato v tejto chvíli, čo sa týka súťaže, lebo teda nemáme to s čím porovnať. Áno, však dostaneme sa to ešte. Ale vysoké hodnoty, určite áno. Dano, ty ešte chceš k tomu niečo poznamenať? Ja sa určite pridávam, takže ja by som tiež povedal, že Veltlín alebo či Riesling Vlasky, ale... V tejto mladosti sú Riesling Vlasky veľmi podobné prejavom. Ale víno príjemné. Môžeme sa k nemu ešte kľudne o chvíľku vrátiť. Určite áno, uvidíme, čo urobí počasie takto naliaté. Tak, keď sa trošku Som predpokladal, že to bude rosé. To som teraz preskočil, že som udial sebe, ale po škole od Lojska Masaryka by som mal že vraj prvý sebe ulievať. Bez ohľadu na to, či je korkový štúpel alebo uzáver. No, víno je aromaticky v poriadku. Krásne voní. Tuto sme už v kategórii asi vín, ktoré sme u vás degustovali. No ale skúsme, Dano, poď.
Príjemná vôňa, krásna aromatika, aspoň na začiatku, po naliatí. A teraz, keď mám trafiť, tak opäť nemám predstavu. Má to takú sítejšiu farbu? Áno, tmavšia farba, možno, že je trošku staršia, ale zase z mojej strany je to len domnienka, takže... Môže taký medový tón, ja tam cítim trošku. Medové tóny. Názretosť, no. Taký... Plasty, herbálne tóny vo vôni, v chuti. Myslím, že... Možno devín, neviem. Za mňa by som išiel do tramínov. Ja osobne. Tramín alebo devín, by som ja povedal o sebe. Taká jemničká horčinka, taká zaujímavá. Vyššia farba. Čo by nasvedčovalo tomu tramínu. Aj ročník? To je si suché môže víno. byť 19 ročník alebo 20, ale pôsobí to sviežo práve to víno. Pôsobí to sviežo, ale v tej vôni ja mám pocit, že ako keby nebola to už tá charakteristická primárna aromatika, ako keby to víno už bolo nejaký čas vo fľaši. Takže ja si myslím, že je to možné, že sú to aj ročníky trošku staršie. Ja keď by som do 19 šiel tiež skôr. Áno. Aj tá farba nasvedčuje na to. Ale veľmi príjemné, komplexné, také naozaj štrukturované víno. Viacerých rozmerov. Ten stred toho vína je úplne iný ako tej prvej vzorky. Je to mohutnejšie, plnšie, korpulentné víno. Dovolím si tvrdiť, že aj je tu vyšší alkohol. Tak tu sa vidí odborník. Neviem, to uvidíme, čo uvidíme, sa nám akože podarí. Stačí takto páni k tej vzorke? Dokonca aj tá kyselina si myslím, že je trošku pevnejšia ako v tej prvej vzorke. Je to celkovo je to viac zladené. Výraznejšia štruktúra. Všetkého viac. Oči? Červené vínko mám v karafe. Nech sa páči, páni. Ďakujem. Je to ťažké. Slepá degustácia, to je ale práve pravdivé, lebo povieš len o tom víne, čo cítiš, čo aktuálne tam máš, porovnáš to so svojimi skúsenosťami, o tom to je. V momente, keď človek dostane informáciu o tom, že ako to je odroda, hneď mu tam naskakujú tie informácie, čo už má naštudované, napité a tak to je to oveľa náročnejšie. Toto je zaujímavé za mňa. Vo vôni aj vo chuti, ja by som išiel niekde k tým slovenským novošľachtencom. Či to nebude Dunaj nejaký príjemný. Nejaké kabernetové kríženie. Kabernet alebo Dunaj. Toto je náročnejšia vzorka, také biele. To by som si dovolil, že chvíľku ešte počkať, to spraví v tom pohári. A za červené víno mi to nepripadá nejaké mohutné, silné víno. Skôr by som povedal, že naopak. Je to víno, ktoré nie je tak korpulentné, ale je to ten typ vína, ktoré by som si možno vypil kedykoľvek večer, že by som si otvoril túto fľašu vína. Mne to veľmi pripomína ten váš hron, ale akurát ten hron mal štruktúru z toho súdu a toto víno to nemá. Áno. Tu je cítiť aj tie taníny. Primárna ovocnosť, také naozaj na ovocno. Áno. Dano. No. Trošku tam... Dano sa hľadá, ale príjemné víno. Ja by som povedal, že to je Cabernet Sauvignon, ale... Je to jedna z možností. Som zvedavý, keď pôjdu dole o zástery. Farba nasvedčuje na Cabernet. Dokonca, keby som mohol povedať, že keby som sa snažil odhadnúť tú odrodu, možno aj tá oblasť Malokarpatská, lebo tá intenzita a to telo tam nie je až také výrazné. Nie je to také, nie je to mohutný štýl. Áno. Čiže kabernetové kríženie, niečo z tých novošľachtencov. Tu si neodhadnem tú odrodu. Ale ako veľmi pekné víno. Zdravé víno.
žiadny veľký... Keby ste takéto víno, dáma, keby si ho mal ponúkať vašim zákazníkom, hodilo by sa do vášho portfólia? Myslím, že áno. Bez problémov. Naozaj príjemné. Na každodennú na každodenné pitie toto víno určite áno. Chcete sa vrátiť, páni, k tým predošlým vzorkám nejak? Áno. Za mňa. To je prvé také výraznejšie jablčko ešte. Čím ďalej, tým viac. Ale také príjemné, čerstvo rozkrojené. Veľmi pekné vzorky. Zaujímavá zostava. Ja si u toho posledné úplne netrúfam povedať od rodu, ale tiež je to víno zaujímavé. Odhalíme si, páni, nebudeme to naťahovať. Som veľmi zvedavý. Trošku nám došli slová, že? Áno. No, takže prvá vzorka je Riesling Vlašský. Tak chodili sme okolo Veľký Vlašák, Horný trávnik, Purus. To je jedna vec. Dobre. Čiže naša Malokarpatská oblasť. Malokarpatská oblasť. Výborné. Výborné. Druhé vínko je, páne, Tramín červený 2020. Víno z dvora, ktoré vyrobil Stanislav Kinči z Rybníka. Stáno veľká pochvala do Rybníka. Áno. No a toto bude... No a tretie vínko je, páni, nechce sa pán Čuške, Skalický Rubín 2019. Tak to je. Tak. To sme netrafili. Víno Masaryk, čiže Rubín je Frankovka modrá hlavne, povolenými prímesami ďalších dvoch odrôd, ale tá Frankovka by tam mala byť dominantná. Zaujímavé, že my sme to víno pili u Lojska Masaryka a tam je úplne inak chutilo, jak tu. Zase sa mi potvrdilo, že iné miesto, Iná atmosféra. iní ľudia, iná atmosféra, iná teplota a je to úplne iný dojem. A teraz, keď tú informáciu máte, už tam aj tá škorica trošku vylíza však. Áno, už je to tam. úplne iný pohľad. Veľmi pekné vzorky. V každom prípade veľká pochvala do Skalice Lojskovi, že sa mu podarilo toto aj s tou unikátnou fľašou, ktorú na to používa. Páni, ďakujem veľmi pekne za to, že sme dnes mohli navštíviť toto vaše vinárstvo, za to, čo sme sa tu dozvedeli, prechutnali a tak ďalej. Ja vám na záver, jak dovolíte, položím ešte také otázky, na ktoré si prosím, také, keď sa dá povedať stručnú odpoveď. Dáno, ty si dneska málo rozprával. Ja som zaregistroval ešte jednu vec, ktorú sme mi nespomenuli v tých našich rozhovoroch, pri ktorých si ty nebol. Vaše vinárstvo som zaregistroval ako vinárstvo, ktoré ide úplne po takých trendoch, ktoré ostatní ešte ani nezaregistrovali. Blockchain, digitálne technológie. Povedz nám o tom skrátke, prosím ťa, že čo je toto za nápad, že vy sa spájate s týmito vecami, ktoré ešte, s ktorými sa ľudstvo ešte len zoznamuje vôbec, ktoré sú tak trendy, že niektorých ešte ani nezaregistrovali. Jedna vec z môjho pohľadu je vyrobiť víno a jedna vec je ho posunúť nejakým spôsobom ďalej. A myslím, že spájať sa s modernými technológiami, s silnými partnermi posunie vinárstvo určite dopredu. Čiže musíte byť o krok napred, ako sa hovorí. A čo tým sleduješ týmto krokom? Že ste si urobili nejakú digitálnu stopu vášho vína? Prioritou vinárstva je, aby ľudia vedeli, že máme vínohrady, že robíme čisté vína bez pridaných chemických prípravkov a jednoznačne aby videli tú celý výrobný proces od narodenia až po tú fľašku. Takže to je asi cieľ. A koľko ľudí je schopných takto? Pardon, ja som hovoril, že položím jednu otázku, a to ma naozaj zaujíma. Že koľko ľudí teraz podľa teba z vašich zákazníkov je schopných vnímať túto nadstavbu, ktorú k tým vínam dávate? Zatiaľ je to, myslím... Aké percento dajme tomu? Z môjho pohľadu 10-20%. Tí, ktorí začínajú spoznávať slovenské vína, snažia sa ich piť a snažia sa to viac menej sledovať, takže myslím, že tak. Asi 20. Peter, kde sa vidíte o 10 rokov? Neviem. Viem, že tu ale myslím si, že vieš. Že sme sa bavili o tých víziách trošku. Vidíme sa tam, že chceme produkovať
vína, ktorých aj surovina, výsadba je čisto pod našou kontrolou, že vieme deklarovať celý technologický proces, tak ako tu bolo pred chvíľou hovorený, transparentne, že ľudia si môžu skontrolovať naozaj, čo sme v akom čase, kedy s vínom robili. To je naša cesta. My dokážeme deklarovať určité kapacity a vzhľadom na tú víziu, keď sa teda pýtaš, tak vidím, že možno niekde na úrovni 10-12 hektárov kvalitnej súroviny spracovanej v malokarpatskej vinárskej oblasti. To je naša cesta. Tak vám držím palce, páni. Ďakujeme. Dievčence a šuhajkovia, ďakujeme pekne za pozornosť. Veríme, že sa vám naša návšteva v Carpate Diem vo Šenkviciach páčila. Ak chcete, aby vám nič podstatné neuniklo, dajte si odber na náš YouTube kanál, podporte nás na Patreon a sledujte naše sociálne siete. Lúčime sa s vami do Šenkvic. Pekný deň prajem. Ahoj.